Tak robte něco už! Yo, what's up YouTube, já vás vítám u ďalšieho videa, no a zároveň vás vítam aj v ďalšom roku, teda v roku 2024, takže vám prajem všetko dobré do nového roka, hlavne nech sa splnia vaše dreams. Aby ste chceli, aby sa nesplnili moje dreams, tak by som bol veľmi rád, ak dole do popisku zájdete, pozrite si môj Spotify, môj YouTube druhý, kde dávam beaty, takže tento beat tam určite bude na 100%, hlavne aj môj Beatstars, tam keď tak môžete čeknúť nejaké beaty a budem veľmi rád za subscribe, za like, kľudne aj za nejaký koment, keby ťa čo si zaujímalo, no ale poďme už vlastne na video. Dneska som si tu pripravil pre vás drill, pretože som dlho nerobil nejaký drill momentálne. Som sa trošku do tomu chytil, že spravím si nejaké drilly, mám dva spravené drilly. Ten druhý môžete počuť na mojom YouTube, na tom druhom, kde mám PT. No ale ešte inak mimochodom na mojom kanále hlavnom tunak mám loop kit, takže keby ste chceli, dole do popisku vám dám môj loop kit, môžete si ho stiahnuť, je to na báze podpory, takže môžete tam dať ľubovoľnú čiastku, či tam dáte 0, môžete si to stiahnuť free, keď tam dáte 2 eurá, tak ma podporíte 2 eurami, takže tieto na vás. Tento beat je 145 BPM, je to D minor. Takže prvý zvuk, ktorý tu mám, sú tieto strings. No a tieto strings mám tu na Xpendu, je to Big Soft Strings. Takže jak som povedal, je to D minor, takže vlastne hlavná nota je Dčko. Od Dčka to je vlastne klasika 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu na mám prvý bar, ktorý som si spravil, dal som tu na to na Ečko. Od Fka od 1 semitón mínus je Ečko, o 1 semitón dole som to dal iba. Tu na tento druhý bar je to isté. Len tunak som pridal Ačko, čož vlastne stále v scaly, pretože ono, tu mám aj bass noty, čož som si sem pridal aj bass noty na tieto prvé bary. Takže od Dčka, čož je vlastne hlavná nota, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čož je aj tu a tu. Tunak začínam vlastne znova Ečko, takže F, E, E, tunak znova Dčko. Toto už je skopírované iba. OK, ďalej. Tunak je to stále skopírované, lenže som pridal začka o 1 semitón hore, tým pádom A sharp. Takže A sharp, A sharp a toto je skopírované. Tunak ohľad bass note som išiel dole, som išiel na A sharp a na A. Stále je to v scaly, pretože D nota hlavná, je to 0, 1, 2, 3, 4 a 5. Takže úplná pohoda. Poslednú vec, čo som spravil, je to, že tieto midi som si skopíroval a hodil som to o 1 oktávu hore. Takže tunak. Na tieto strings mám parametric EQ, kde som si dal dole sub bass a bass samozrejme kvôli base. Nech má priestor. Tunak som si trošku, ale fakt že maličko dal dole tunak bass, pretože ten zvuk tam bol taký dosť basový a nechcel som to úplne tak mať. Plus som si dal preč midi, lebo keby tu tie midi nechám, tak je to dosť odporné. A teraz keď tam dole, je to viacej clean. No a potom som si tunak dal hore čas medzi high mid a medzi výškami. Tunak toto prs, pretože keby to nedám, tak počujete ten rozdiel, je to dosť tlmené a nechcem to tak mať. Ďalší EQ, dal som si už preč iba frekvencie, ktoré tam nechcem, takže to je napríklad táto frekvencia a potom je to táto frekvencia. Počujete, že je to otrávne a v tom byte by to nebolo dobré. Ďalšiu vec, ktorú tu mám, je toto piano, je to low piano. A toto piano mám tunak z VST-čka, je to od Wave Audio a je to Grand Piano. Tunak je to jednoduché, išiel som podľa bass časti, teda vlastne bass note, ktoré sú u hlavnej melódii, takže ak ste si mohli všimnúť D, D, A sharp A, to isté aj u hlavnej melódii, D, D, A sharp A. Len s tým jedným rozdielom, že tunak som si toto skopíroval a dal som to o jednu oktávu nižšie. Takže tu mám vytvorené takýto bass layer. No a na toto piano mám parametric EQ, kde som si dal dole takto bass, neviem prečo to bolo tu, tunak to má byť. Tunak bass samozrejme, nech zase bass, proste samotná 808, nech má priestor. A dal som si hore tunak toto prs, pretože by to bolo zastlmené, keby to nechám tu. Je to oveľa lepšie, oveľa krajšie ten zvuk. Ďalší parametric EQ, dal som si preč zase frekvencie, ktoré tam nechcem, ktoré tam boli otravné, čiže napríklad toto. Fuj, celá jen tá časť. A teraz toto.
aj to som si dal preč. Potom tu mám Valhalla Reverb, kde som si chcel vytvoriť taký skôr ambientný sound do pozadia, takže som si sem dal tento mix na 36% a inak ostatné mám všetko v defaultom nastavení, aj tento low cut. Echo Boy s presetom Echoplex, no a tento Echo Boy som si potom cutol na 40%. Posledná vec, samozrejme sme chýbať vinyl, pretože vinyl je veľmi dobrý VST plugin. A tunak je to preset 2000, nech ten zvuk je taký viacej dirty, nech je taký viacej dark. Predposledný inštrument, ktorý tu mám, je toto piano, len s tým rozdielom, že toto piano je viacej vo výškach. A toto piano mám zase z tohto VSTčka, je toto isté VSTčko, je toto Grand Piano. Tunak, jak ste si teda mohli všimnúť, mám hlavne midi a potom lows, takže musel sa to nejako vyvážiť s tým, že sem dám aj high časti. Tunak, to je úplne jednoduché, úplne basic, tu vám to asi nemám čo ukázať, je to podľa rudnotov, tunak, teda rudnotov, podľa not, ktoré mám u hlavnej melódii, takže Dčko, Ečko, tu to môžete vidieť na tých ghost notoch, je to Ečko, tu Ačko, môžete to vidieť stále v tom scale, že 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, o 1, mi to dole, tunak, tak stále to ide podľa, keď to odkryjem, tak tunak môžete vidieť, že sú to stále ghost noty, tunak tiež, všetko to tunak sú iba noty, ktoré som použil, hlavne melódiu. No a to je vlastne všetko, tu na to piano mám potom Parametric EQ, kde som si samozrejme dal zase dole Subbass a Bass, ja som trošku pridal tu na toto Purse a potom som si sem dal ďalší Parametric EQ, kde som si cutol túto frekvenciu. Ale ešte takto vo videu urobím jednu vec, že si cutnem do toho beatu toto, že? Kde to je? Toto. Jop, je strašne ostrý zvuk, zabudol som to cutnúť, tak teraz by to mohlo byť OK. Jop, OK, o mnoho lepšie. Potom tu mám ďalej Valhalla Reverb, je to vlastne CTRL-CTRL-V, čo som si zobral z toho piana, tiež taký viacej ambient sound, je toto isté piano, tak prečo to neskopírovať. Potom tu mám Echo Boy, je toto isté zase Echo Boy, Echoplex a 40%. Potom zase vinyl, nech to je taký viacej dirty sound a to je vlastne všetko tunak z tohto piana. Posledný inštrument, ktorý tu mám, je tento violín. Tento violín mám tunak zo Strings, zase z Xpendu, tunak Strings a solo violín. Tunak je to zase to isté, ide to podľa ghost notov Dčko, tunak Ečko, tunak Fko, zase Gčko, Ačko, zase A sharp a Dčko a Fko, takže zase to je podľa not od hlavnej melódy, takže tunak mám tento violín. Tento violín má Parametric EQ potom, kde som si samozrejme cutol tunak túto časť úplne, pretože ten zvuk je tunak. A zase som si dal maličko dole midi, kvôli tomuto zvuku, nech to nie tak ostré. Potom som si zase dal hore tunak túto časť, toto presel. Ďalší Parametric EQ, zase som si cutol frekvencie, ktoré tam nechcem. To je toto. Je to lepšie. No a samozrejme Valhalla Reverb, kde to je trošku inak. On sa to dal iba o 32%, to je inak všetko. Nič nerobil, je to vlastne default nastavenie okrem teda tohto mixu. Môžeme sa presunúť k drums. Mám 808. Ohľade 808, túto 808 mám z drámky tu od J Cactusa. A spravil som si tu už potom nejaké slidy. A to je vlastne všetko. Takže tu mám klep, je to tento one inch klep, ten mám tiež od Jacka, kto sa z jeho drámky tu. Tunak tento klep. Potom ako layer mám to tento snare, takýto snareik. Ja vám ukážem jednu vec a spravil som na tento snare takú vec. Tunak keď si otvoríte túto tabuľku, toto nastavenie toho snareu a tunak si prejete do tohto tu, tak tu máte toto stereo delay a ja som sa dal o 1% napravo, tým pádom to vytvorí taký stereo efekt. Môžete počúvať, keď to dám tunak. Počujete taký stereo efekt, dosť to robí pekný efekt, keď tam takto nejaký layer. A okej, dám sa to späť na to 1%. Potom vec, ktorá nemôže chýbať ku drillom, sú tieto CS a tieto CS mám z drámky tu od J Cactusa. Sú to takéto CS-ka. Je to vlastne prvý layer hlavný, potom mám ešte druhý a ten vám ukážem za chvíľku.
Tunak mám ten druhý layer týchto CSok, sú to iné už. Tu mám tieto rimshoty, teda nie rimshoty, ale sú to také by také rimshoty, ale sú to perkušný. A potom, čo som si vytvoril tunak z tohto gunshotu, je takýto efekt, ktorý, keď si môžete všimnúť, tak som si spravil takto hlasitosť, že odtiaľto nižšie a nižšie a vytvorí taký, tak vytvorí to taký fade efekt, jak môžete počúvať tunak. A potom som si to pridal ešte tunak na konci, pretože to pekne ide s tými CS. No a to je vlastne všetko, takže tunak v tomto klepu mám klasiku moju, tento preset, potom tunak snare, ten istý preset a tunak tieto dva snary, teda klep a snare idú zase separátne, 10% naľavo na klep a na snare 10% napravo. Potom prvé CS tu majú takýto preset, ďalej takto to tu majú a potom tu majú tento procesor. Ďalšie CS to ste layout, layery, tunak je to to isté, to isté, to isté. No a ďalšie tieto CS som si zase separoval, pretože jedno CS tie hlavné idú 10% naľavo, no a tie layery idú 10% napravo. Potom tu mám tie perkušny, tie majú takýto preset, pretože ten zvuk je hlavne tunak, nie je tunak. Ja to som si katol, tak aby to znelo dobre, nie aby to bolo úplne niekde tunak tlmené. A bolo by to hlavne tunak v tých výškach, preto by to robil taký ambient, alebo ak by si to povedal. Potom reverb s takýmto nastavím, takže to môžete okopírovať kľudne. Potom tieto gunshoty som si dal takto, že som si katol lows, dal som trošku hore high časti a to je všetko. Plus Valhalla reverb, kde som si tentokrát dal mix takto úplne na spodok, nech to vytvára iba taký reverb efekt. Potom som si tu znižil aj ten DK, aj ten pre-delay, aj low cuty som hodil sem hore. Na 808, takto klasika moja, čo používam dosť často, tunak samozrejme 20 Hz. A dal som sem gross beat, tentokrát vytvára to pekný efekt, je to tento static flange. Na kick, tu mám parametric EQ, klasiku moju a zase 20 Hz, čož tunak si trošku katuje, majú tej basy maličko o zvýšok, lebo tam to netreba. Takže posledné veci, ktoré tu mám, sú tieto efekty. Je to tento drum filler, čo mám samozrejme od Jay Cactusa. Potom, čo tu mám, je tento riser, ktorý to doplňa, tie drum fillery. Tunak na ten filler mám takýto preset a na ten riser mám takýto preset, ten istý, plus teda Valhalla reverb s takýmto nastavením. Ok, to bude všetko pre toto videjko, dúfam, že sa vám ľúbilo. Môžete hodiť subscribe, budem veľmi rád. Dole v popisku teda máte môj druhý YouTube, kde bude tento beat, máte tam môj BeatStars, máte tam môj Spotify. Budem veľmi rád za subscribe, za like, užívajte si tento rok, dúfam, že teda ho prežijete dobre. A vidíme sa v ďalšom videjke, zatiaľ sa majte, užívajte a čaute.